Čaute, zdraví vás Majster Párok, vítajte pri treťom let's play na singleplayeri. V predchádzajúcich častiach som sa vás pýtal, že kde si môžem postaviť dom. Samozrejme, bolo strašne veľa komentov na tipy. Tak som sa nakoniec rozhodol, že sa rozhodnem sám, ale rozhodol som sa. Už ho mám postavený, môžeme sa ísť na ňo aj pozrieť. Trochu to seká, neviem prečo. Asi preto, lebo som ho iba teraz zapol počítač, tak ospravedlňujem sa za to sekanie, hej. Tu mám vykopané doly. Hej, čo je? Neviem, na akej som úrovni, lebo natáčam na notebooku a notebooky, tie tlačítka F5 a tie, no tak tie mi nefungujú, lebo tam mám veci na myšku a neviem na svietivosť, aha. No, proste viete, čo myslím. Seká mi to asi preto, lebo som iba teraz zapol počítač. Za chvíľu by to malo prestať. Ešte nie je poriadne asi zohriatý. Aha, tu mám svoj dom. Už mám aj teleport. Našiel som aj diamanty. Vlastne to je samozrejme, lebo ináč sa nedá postaviť teleport. Takže toto je môj dom. Krásny. Po ceste som nazbieral, keď som hľadal miesto, tak som nazbieral suroviny. No už prestaň sekať, už sa ukľudni. Už prestaň. Dobre. Aha. Budem natáčať na bandikame, lebo Fraps som si skúšala iné programy, ale nešlo mi to. Neviem, prečo musím si asi kreknúť ten Fraps. Pred chvíľou som sa vrátil z výpravy. Bol som na púšti hľadať tie chrámy a dediny. Našiel som 2 chrámy, v ktorých boli aj nejaké diamanty, 4 sa mi vidí, plus aj TNTčka tam boli a neviem čo ešte všetko. Aha, tu sú moje zásoby. Celkom pekné však. A tu mám tie tyčka, čo som našiel. Tam mám ešte tekvice, rotten flash, ja neviem čo ešte všetko. Tam mám aj enderperly som našiel. No nie, že našiel, ale zabil som endermanov. Tu mám podzemie ako keby, alebo čo. Tu mám jednu nákovu. Tu mám PC, stolík. A tu mám slávnu enchant miestnosť. A idem si aj dať čo enchantnúť rovno. Už na to prestane sekať, aby som bol šťastný, ja budem šťastný, vy budete šťastní, všetci budú šťastní. A tu mám akurát na 7 mi zbehlo a máme efektívnosť 2. To som nikdy nechcel. No je to možno v dačom dobre, neviem v čom, ale dobre. Ospravedlňte ma na chvíľočku, musím pozastaviť video. Takže som späť, prepáčte, ale mal som jeden dôležitý telefonát, takže tak, no v kuse to seká, jaj, dobre, takže videa neviem aké dlhé budú, ešte neviem, už jedno, idem sa radšej vyspať. Budem možno natáčať aj na multiplayeri, ale musím nájsť nejaký server dobrý, aby som mohol s viacerými, napríklad ak poznáte Ataliach, možno ešte nejakých oných, neviem, proste možno s Ataliahom budem a ešte neviem s kým, všetkým, neviem. A možno budem iba na singleplayeri, ak sa rozhodnem a bude to tu tak, lebo na multiplayeri to sa mi nechce. Ak by ste mali taký dobrý server, tak by som možno tam prišiel hrávať, ak by ste mi dali IP a názov servera. Ja si pozbierať tieto dýne. Vybrám si na tú sekerku. Seká mi to strašne teraz nehorázne. Ospravedlňujem sa za to. Takže dneska by sme mohli čo spraviť? Rozmýšľal som, že by sme mohli ísť na výpravu do Nedru. Prvýkrát ešte som nebol v Nedri. Teda, samozrejme, že v iných svetoch, hej, ale ešte na tomto nie, takže môžeme ísť do Nedru. Portneme sa.
A vidíte, ešte možno budem s Daedalosom Quintusom natáčať, ako ho poznáte, tiež má také videá, tiež je to let's player. A čo ja viem, čo by som vám ešte povedal. Toto generuje, to ma strašne krásne dalo. No, budem dávať asi pozor, treba dávať teraz pozor na Gasta. Nechcem sa s ním stretnúť radšej, lebo Gast je škaredé stvorenie. Takže čo by som ešte povedal? No, to by bolo asi všetko. Môžeme si nabrať to v tom deriku. Vravím, že v Netherri som teraz na tomto svete prvýkrát, ešte som nebol. Seká mi to ako, no. Asi preto, lebo je to vygenerované prvýkrát, že som to ešte nebol v Netherri. Asi som budem chodiť častejšie, aby sa to lepšie generovalo. Už nahrávame 6 minút, takže pomaly budeme asi končiť, neviem. Lenže sa teraz ponáhľam, lebo mi ide autobus. A už je pol, no to už budem končiť. Takže ešte chvíľku, seklo mi to teraz strašne, ale strašne. Musím počkať. A tuto vidíte, je 14:31, za chvíľu už budem končiť. No neviem, prečo mi to seklo zasa. Tak, ja zastavím asi nahrávanie, aby vás to neobťažovalo a pustím to potom, takže zatiaľ čaute. Takže čaute, som späť, pre vás to bola sekunda alebo stotina, pre mňa to bolo minútu a pol. Tak, ešte čo by som vám mohol povedať, no, že budem už asi končiť, neviem, lebo už sa blížime k 7. minúte, práve teraz je 7. minúta. A možno si dám ešte spojité videá, neviem. No a čo by som vám ešte povedal? No, to by bolo asi všetko. To si môžeme naťažiť takto Netheriku a potom si upravíme všetko tam okolo toho. Si upravíme terén. Wow. Dobre, môžeme ísť, späť. Idem si ho upraviť teda. Trošku mám, stav už mám, dobre. Dobre, blíži sa, už za chvíľu bude 8 minút. Začalo to aj teraz trochu sekať. A v poslednom čase mám veľa lagov, keď hrávam. Dobre, mám tak aj dačo. To mi bude stačiť. Takže idem si ho vyzdobiť. To neznášam, keď sa prekliknem. V budúcom diele by sme sa mohli ísť pozrieť zasa do Netheru na dlhšie. Mohli by sme ísť nabrať glowstone a neviem čo všetko, možno aj... Ak by sme mali šťastie stretnúť aj ohniváka a tyča by sme mali... Počkaj, to som teraz blbo spravil. Nie, bude sa to ešte opraviť. Dobre, takže tak, diely... Prepáčte, že som v poslednej dobe nenatáčal, ale... Nedalo sa mi. Takže ďalší diel by mohol byť vo štvrtok na budúci. Neviem. Fakt teraz vám neviem takto z hlavy povedať, že kedy bude ďalší diel. A ja viem, že sa na ne tešíte však. A čo by som ešte... Alebo by sme mohli ísť na výpravu. Kľudne píšte do komentov. A môžeme sa ísť potom pozrieť na nejakú výpravu, čo ja viem, buď do Netheru alebo na tomto svete. A to je asi všetko, čo som vám ešte chcel povedať. No. Toto dostávam, veľmi krásne, došperkujem a asi sa už s vami rozlúčim, lebo už máme 9 minút. Vravím, možno si idem ešte upraviť, že budem to mať dlhšie. Takže, čo by som ešte spravil? Dobre, tam mám teleport, tak to mi to stačí. Takže ja sa pomaly s vami rozlúčim. Takže, čaute. Ďakujem, že ste si pozreli tento diel. Pozrite si prosím aj na budúci, dajte like, odber, zdieľať, alebo čo ja viem čo. Ja budem šťastný, môže byť aj dislike. No, to nechcem. Dobre, ale píšte do